Těší nás to, že stále nám zachováte přízeň a že stále máte hlad a žízeň po Božím slovu. 26. ročník večeru setkání. Těší nás to, že jste přišli a všichni chceme slyšet Boží slovo, Boží hlas. Dnešní letošní ročník večeru setkání má zájem zažít něco nového. A my jsme na té pozvánce nedali co, ale dali jsme toto zažít něco nového. Já jsem si uvědomil, že právě o tom je křesťanství. O tom, že zažíváme něco s Bohem. A naše přání je dnes večer, zítra dali Pán i v neděli, abyste každý z vás mohli zažít něco nového. Co to znamená něco nového? Možná nové zastavení, nové naplnění, možná nové uvědomění, které vám dá. Věřím, že když budeme naslouchat, Pán Bůh bude mluvit. A to je naše přání. A proto k tomu vytváříme prostor pro zkoumání a autentické setkání. Opravdové setkání. Setkání s Bohem. Setkání s živým Pánem a jeho slovo, který dává život. Žalm 34:9 říká: okuste a uzříte, že Hospodin je dobrý. Blaze muži, který se utíká k němu. Tak to je s Bohem. Okuste a uzříte. Jinými slovy, ochutnejte, chcete-li. Jiný překlad přesně tak to říká. Ochutnejte. To je jako když se díváte na nějaké dobré jídlo, dobrý zákusek, cokoliv, co vidíte, že by to mohlo být dobrý, ale dokud to neochutnáte, tak ještě to nevíte. Až to ochutnáte, tak pak můžete říct, jak to chutná. A tak to je i s Bohem. On chce, aby to okusili. Jeho přítomnost, jeho moc, jeho pomoc, jeho záchranu. A výsledek je bláze muži, bláze ženě, který se utíká k němu. Výsledek je nakonec štěstí, blaho pro nás. A tak pojďme se z toho i dnes večer radovat. A ještě jednou všichni buďte srdečně vítáni. A já vítám bratra kazatele Alexandra Barkovcího s manželkou a s bratrem Marianem, ano. Děkujeme, že jste opět se vydali na cestu dalekou až k nám a opět nám ukazujete, že milujete Pána, ale milujete i nás. Amen. A to je důkaz, že jste tady a my se těšíme na to, co spolu zažijeme a s naším Pánem. Zvu vás, abyste povstali, aby jsme začali modlitbou. Pane Bože, Otče drahý, Tobě děkujeme za tento den, který jsi nám dal
za tuto příležitost, za tuto možnost být opět spolu. S některými se vidíme po roce. Děkujeme ti i za tuto milost, kterou nám prokazuješ, že jsi nám dal zdraví a že ve tvé lásce přítomnosti můžeme opět stát na tomto místě. A tak jsme přišli, Pane, s touhou po tobě, protože chceme zažít něco nového s tebou. A s tebou vždycky zažijeme něco nového. A tak očekáváme na tebe, na působení tvého ducha a těšíme se na tvé slovo. A tak prosím, aby si ty požehnal tento večer tvým duchem, aby si mluvil k nám, ke všem, aby si požehnal tvému služebníkovi, který bude vyřizovat tvé poselství. Připrav naše mysl, naše srdce, naše nitro, abychom mohli naslouchat a mohli potom i vydat užitek a ovoce, aby bylo vidět v našem životě. A tak ty sám buď oslaven a pracuj, Pane, buduj naši víru, abychom mohli tebe lépe poznat a být pevní ve víře a ve tvé pravdě. Očekáváme na tvé požehnání. Prosím o tvoje ochranu a o tvoje oslovení Duchem Svatým ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Amen. Posaďte se a ještě budeme zpívat jednu píseň a potom prosím bratra Mariana o svědectví.
Ja som alfa a omega, prvý a posledný, počiatok a koniec. Milovaní bratia a sestry, som rád, že po roku sa tu môžeme znova stretnúť a skôr ako začnem, by som vám chcel odovzdať pozdravy od našich zborov, kde slúžime na Slovensku a takisto od zborov, kde sme boli poslednú dobu, lebo chodíme po mnohých krajinách a všetky tieto zbory, kde sme slúžili, či ja, alebo brat Alexander, vás srdečne pozdravujú, žehnajú vám, modlia sa za vás, za vaše rodiny, za vaše situácie a žehnajú aj vám, aj týmto aktivitám, ktoré budú tento víkend. Ja som začal veršom zo zjavenia apoštola Jána, kde Pán Ježiš hovorí, ja som alfa, omega, prvý a posledný. A toto je niečo, čo som dlho nechápal, pretože ja keď som sa obrátil, čo nebolo až tak dávno, som mal takú predstavu, že Pán Ježiš potrebuje moje schopnosti, aby mohol konať svoje dielo. A to bol obrovský omyl, lebo častokrát som k tomu pristupoval tak, že ja som ten prvý a on je ten posledný. Že už keď všetko zlyhá, tak potom sa obrátim na Pána Ježiša a on to nejakým spôsobom dá dohromady. A to je obrovský omyl. A jednu takú lekciu si spomínam, mi dala naša dcéra. Ona keď sa narodila, my sme mali doma psíka, ktorého mala veľmi rada. Bol to taký krásny jazvečík, ktorý bol zvláštny v tom, že bol celý čierny. Úplne celý čierny, ani fliačik nemal inej farby. A vlastne tá história začala tak, že moja manželka si zobrala v rukách také malé šteniatko na jeden víkend, no a ten víkend sa natiahol na 17 rokov. Takže keď už ten prvý psík skončil, tak naša Eliška strašne pýtala, že mami, aby som veľmi chcela psíka. Tak po nejakej dobe nakoniec dostala OK. S tým, že najprv si skúšala zobrať nejakého psíka z útulku, skúšala dvoch, ale tam sme nevedeli, aká história bola za tými psíkmi. A vždy, keď prišla nejaká taká ťažšia situácia alebo krízová, tak tie psíky zoskratovali a proste nedalo sa s nimi fungovať. Tak nakoniec sme sa dohodli tak, že zoberie si malé šteniatko a to šteniatko si vypiple vlastne od malička. A ako musím povedať, že ako veľmi príkladne sa o neho starala, vstávala okolo nejakej 4. pol 5. ráno, aby s ňou mohla ísť vonku, vyvenčiť ju a podobne. A raz to psíča mohlo mať tak možno 4-5 mesiacov. S ňou bola ráno vonku a keď sa vrátila, vraj, tatínko, je taký problém, že ona aj sa tam krčila, ale nič z nej nevyšlo. Asi tam niečo je, čo nie je dobré. A bolo vidno, že ozaj ten psík sa snažil, ale nevedel nič vytlačiť. Tak vravím, nie je žiaden problém. Ono sa to stalo v nedeľu, že tie psie kliniky sú aj v nedeľu otvorené. Vravím, zbehneme tam. Sú tam doktori, ktorí ti v tom pomôžu. A naša dcera sa na mňa pozrela a vraví, tati, čo keby sme sa skúsili za ňu najprv pomodliť? A mňa sa to tak dotklo, že ja chodím, hlásam Božie slovo a keď sa mám obrátiť na Boha ako na toho prvého, tak sám to neviem urobiť. A je to niečo, čo sa učíme celý život. Že nespoliehať sa na vlastné sily, ale ozaj, aby bol ten Pán Ježiš prvý a posledný, lebo keď je prvý a posledný, tak je všetko medzi tým a vtedy je všetko v poriadku. A dávam ešte ďalší príklad, ako toto funguje. My chodíme veľmi často slúžiť do Poľska a zhruba pred 2 rokmi došlo k jednému krásnemu obráteniu. Prišiel jeden mladý človek s tým, že mal veľké problémy so svojou chrbticou a hľadal riešenie. Doktori mu už nevedeli pomôcť. Tam uvažovali o nejakých veľmi komplikovaných zákrokoch, kde tá nádej na uzdravenie nebola nejak veľmi veľká. No vraví, však verím v Boha, tak skúsim to cez Boha, skúsim mu naplno odovzdať svoj život a uvidíme, čo urobí. Tak sme sa mu venovali tomu človeku, on naozaj uveril a odovzdal svoj život Pánu Ježišovi a
a aj ten jeho zdravotný stav sa začal zlepšovať. On na to stretnutie prišiel aj so svojou dcérou, ktorá takisto odovzdala život Pánu Ježišovi a postupne sa začala obracať aj celá jeho rodina. A raz, keď sme sa tak stretli na jednej evangelizácii, tak vraví: Marian, však ty bývaš kúsok od hranice poľskej, čo keby si ku nám zbehol tak raz do mesiaca, lebo ja mám strašne veľa otázok a proste potrebujeme rásť v týchto veciach a potrebujeme niekoho, s kým sa môžeme o týchto veciach rozprávať. Tak vravím, samozrejme, veľmi rád. Tak vlastne tá prvá návšteva, keď som bol u nich, bola plánovaná na nejaké 2-3 hodinky, nakoniec to trvalo 7. Ono sa to vždy tak predĺží a mali strašne veľa otázok. Ja som im rozprával svedectvo môjho života. A všetko bolo také fajn, že všetko do seba zapadalo. To, čo som ja rozprával, oni vravili, dáva to zmysel, je to pekné. Čo oni rozprávali, zase ja som povedal, že dobre to robia. Až prišiel koniec a vravel ten človek: Marian, vieš čo, ja mám problémy so svojím synom a ja neviem kvôli čomu, pretože ja sa snažím vychovať ho veľmi biblicky. A moja otázka bola samozrejme, čo to znamená, že biblicky ako sa snažíš ho vychovávať. Tak on vraví, v Biblii je napísané: neodnímaj prúd od svojho syna, a ja takto idem, ale výsledky sa nedostavujú. Tak ja som vravel: a vie tvoj syn, že ty ho miluješ? Vraví: a tomu ja mám hovoriť, však on to cíti, že čo ja robím pre neho, to je pre jeho dobro. Aj keď ho mlátim, tak ho mlátim pre jeho dobro. Tak vravím, ako vôbec si to nepochopil, že pokiaľ ty za ním neprídeš a neukážeš mu najprv svoju lásku, tak tie problémy sa budú zväčšovať a zväčšovať a zväčšovať. A ja som myslel, že on má roztrha v zuboch. Tak ako dovtedy bolo všetko pekné, tak zrazu sa to obrátilo. On úplne ako keby skamenel. Vravím, no tak toto som od teba nečakal. Ale začal o tom rozmýšľať a jeho manželka mu povedala, že vidíš, ja ti to tvrdím celý život, mňa nepočúvaš, ale keď príde niekto iný a povie ti to zvonka, tak už o tom začneš uvažovať. A naozaj o tom začal uvažovať a keď sme sa stretli potom o nejakých pár mesiacov neskôr, tak mi hovoril jedno svedectvo. Ten jeho syn, on mohol mať okolo 19-20 rokov, tak nejako, a mal priateľku. A s tou priateľkou boli u nich doma a chystali sa niekde vonku do kina, alebo tak ten otec im požehnal, nech idú. A ten otec tiež mal nejakú prácu v meste, tak išiel do mesta a čírom náhodou sa stretli. A ten jeho syn mal v ruke elektronickú cigaretu. Tak jeho prvá reakcia bola, prišiel ku nemu, vytrhol mu tú cigaretu a išiel ďalej. No a potom rozmýšľa, je toto prejav mojej lásky? Ako to môže zobrať tento chlapec, že proste ja takto prídem a urobím niečo s vecou, ktorá patrí jemu. Tak keď prišiel domov, tí dva mladí tam boli, on za nimi išiel a pýtal sa najprv tej jeho priateľky: tebe sa páči, že môj syn fajčí? Tak ona len tak ako zdvihla ramena, že čo ja s tým narobím. No a on vravel potom tvojmu synovi: vieš čo, syn môj, ja sa ti ospravedlňujem za to, čo som urobil. Ja som ti zobral tú cigaretu, si dospelý človek, vieš, čo robíš, ja ti ju vraciam naspäť. Vieš, aký mám ja názor na fajčenie, vieš, aké je to nebezpečné. Ja sa budem za teba modliť, aby si bol schopný s týmto zlozvykom prestať, ale ja ti nemôžem zakazovať niečo, na čo sa ty rozhodneš vo svojej svätej vôli, slobodnej vôli. Ten chlapec najprv len zanemel a potom išiel za svojou sestrou a pýta sa: to sa čo stalo s tatkom? Lebo nikdy ho nepočul takto rozprávať a ona vraví: no uveril v Pána. On bol prvý a budeš nasledovať aj ty. Tak tiež to bola taká prvotná reakcia: ja rozhodnem, ja budem ten, ktorý bude určovať pravidlá, ale napokon, keď necháme Pána Ježiša a ideme do tých vecí s modlitbami, tak ten výsledok môže byť úplne iný. My sme čítali ten verš, kde sa hovorí: ja som alfa a omega, prvý a posledný, počiatok a koniec. Keď sa povie ja som alfa a omega, nám to veľa nehovorí. Hej. Čo znamená alfa? Hej. Možno keď pozeráme nejaký prírodopisný seriál, tak je tam nejaký alfa samec alebo alfa samica, niečo, čo je silnejšie, ale nič moc viacej. Keď vidím omega, no tak možno si predstavím nejaké hodinky alebo časomieru na nejakom športovom podujatí. To sú grécke slová a
Ale jedna vec je, že Pán Ježiš nebol Grék. On bol Hebrej a tie slova v originále sú ja som Alef a Tav. A Alef znamená počiatok absolútne všetkého. To písmeno Alef znamená Boh, znamená silu. Niečo vlastne, čo spôsobilo, že vznikol vesmír. Že je tu Boh, ktorý dal život každému z nás. A miesto omega je Tav, to znamená završenie. Môže to byť aj slovo, ktoré znamená pečať. A ono v tej protohebrejčine má tvar kríža. Takže tých krásnych vecí, ktoré môžeme povedať o tom Alef a Tav, že Pán Ježiš hovorí, nič v dejinách sa nestalo bezo mňa. Skrze mňa to začalo, skrze mňa to pokračuje a ja som ten, ktorý to dokončí a dokončí víťazne. Znamená to pečať. Vo mne je zapečatená celá pravda, lebo tie slova znamenajú aj pravdu. Že vlastne celé dejiny sú o mne. Od začiatku, od stvorenia, cez vykúpenie, až po ten slávny záver, keď Boh sa oslávi a príjme svoju cirkev ku sebe. Takže vlastne keď k tomu pristupujeme takto, že Pán Ježiš je absolútne všetko a v tom sa snažíme žiť, tomuto podriadiť každú myšlienku, každé slovo, každý skutok, každý postoj, každý vzťah, že vlastne ten Pán Ježiš je v tom ten najdôležitejší, tak vtedy sa môžu začať diať veci v našom živote. Vtedy môžeme, ten verš po slovensky, ako si hovoril ty, brat kazateľ, jeden z tých prekladov hovorí, skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Lebo Pán stvoril tento svet, on určuje aj pravidlá a povedal, keď budete tieto pravidlá rešpektovať, všetky tie nádherné prisľúbenia, ktoré sú v písme, sú vaše. Môžu sa zrealizovať a ozaj môžete skúsiť a presvedčiť sa, aký dobrý je Pán. Tak ja vám žehnám, aby každý váš krok na tejto ceste s Pánom bol taký, aby ste sa o tejto nádhernej pravde mohli sami presviečať. Buďte požehnaní.
Budeme číst Boží slovo z Matoušova evangelia, z 13. kapitoly budeme číst od 24. do 30. verše a potom od 36. do 43. verše. Prosím, abychom povstali k čtení. Matoušova evangelia, 13. kapitola, podobenství o pleveli mezi pšenici. Od 24. verše čteme toto Boží slovo. Předložil jim jiné podobenství. S královstvím nebeským je to tak, jako když jeden člověk zasel dobré semeno na svém poli. Když však lidé spali, přišel jeho nepřítel. Nasel plevel do pšenice a odešel. Když vyrostlo stéblo a nasadilo na klas, tu se ukázal i plevel. Přišli sluhové toho hospodáře a řekli mu: Pane, což pak jsi nesázel na svém poli dobré semeno? Kde se vzal plevel? On jim odpověděl: To udělal nepřítel. Sluhové mu řeknou: Máme jít a plevel vytrhat? On však odpoví: Ne, protože při trhání plevele byste vyrvali z kořenu i pšenici. Nechte, ať spolu roste obojí až do žně. A včas žně řeknu žencům: Seberte nejprve plevel a svažte jej do otýpek k spálení, ale pšenici shromážděte do mé stodoly. A teď výklad podobenství o pleveli od 36. verše. Potom opustil zástupy a vešel do domu. Učedníci za ním přišli a řekli mu: Vylož nám to podobenství o pleveli na poli. On jim odpověděl: Rozsevač, který rozsívá dobré semeno, je syn člověka a pole je tento svět. Dobré semeno, to jsou synové království. Plevel jsou synové toho zlého. Nepřítel, který jej nasel, je ďábel. Žeň je z konání věku a ženci jsou anděle. Tak, jako se tedy sbírá plevel a pálí ohněm, tak bude i při skonání věku. Syn člověka pošle své anděly, ti vyberou z jeho království každé pohoršení a každého, kdo se dopouští nepravosti, a hodí je do ohnivé pece. Tam bude pláč a skřípění zubů. Tehdy spravedlivý zazáří jako slunce v království svého Otce. Kdo má uši, slyší. Skloňme své hlavy k modlitbě. Pane, děkujeme, že jsi nám dal uši a můžeme slyšet. A teď máme jenom jednu prosbu k tobě. Mluv, Hospodine, neboť tvůj služebník slyší. Amen. Amen. Posaďte se a prosím bratra kazatele Alexandra Bartocia, aby přišel a vyřídil nám Boží slovo.
Veľmi som šťastný, že vidím vaše tváre a trošku mi je také nezvyklé, že ma teraz nikto neprekladá. Všade, kde prídem, tak všade ma prekladajú zľava doprava, teda zo slovenčiny do francúzštiny, do nemčiny, do poľštiny. A tu môžem hovoriť svojím jazykom, tak mi je to až nezvyklé. Ale ďakujem vám, že mi rozumiete a že chcete mi aj rozumieť. Všetkých vás srdečnou láskou vítam a teším sa, že môžem opäť vidieť vaše tváre. Skutočne mám veľkú radosť. Neviem vám to ani prejaviť. Tak sa veľmi teším. Sláva Bohu. Prinášame, tak ako brat Marian to už povedal, veľmi srdečné pozdraví. A ja nebudem hovoriť krajiny, počnúc od Macedónii, v Srbskom, Maďarsko a proste a tie západné krajiny. Všade Pán Boh nám otvára veľké dvere milosti. A my s láskou ideme a zvestujeme Božie slovo. Niektorých to Božie slovo teší, niektorých zarmucuje. Tí, ktorí nie sú tak ustrojení vo svojom srdci a nie sú naladení na poslušnosť Božieho slova, tak niektorých až uráža to slovo a na ktorí povedia, čo si ten Barkovci vôbec dovoľuje takto kázať. A zase iní majú z toho veľkú radosť. Na jednom mieste sa toto stalo, že jeden kazateľ, ktorý tam sedel a hovoril som o tom, že aký je človek sebecký, že je podobný opici, lebo opica je zo zvierat asi najsebeckejšie zviera. Skutočne. A proste tak som hovoril, že ako chytajú opice v pralese. Že uviažu na konár stromu džbán, upevnia ho tam a do džbánu položia mandle. Viete, a tie mandle im voňajú tým opičkám a oni prídu tam, opica je veľmi tiež zvedavé zviera, no tak najprv ovonia, cíti tam dobre mandle, no tak siahne dnu rukou a chytí za hrst tých mandlí, čo najviac, čo sa jej zmestí do ruky a chce vybrať rukoteľ von. Ale nejde to, lebo jednoducho ona by musela to všetko pustiť. Ale pretože je sebecká, ona to nepustí. Ona je tak tvrdohlavá, ona je tak s tým sebestvom, tak je zadubená, že ona už idú prenasledovatelia, už idú hádzať na ňu sieť, aby ju lapili a poslali do zoologickej záhrady, ale ona nepustí tie mandle. A hovorím, v tom kázaní som povedal, bratia a sestry, dávajme veľký pozor na to, aby sme neboli sebeckí. Egoizmus, to je vlastne ten diabolský princíp, ktorý ponúkol Eve a Eva to prijala, ponúkla aj Adamovi a tento egoizmus spôsobuje našu záhubu. Prichádza nepriateľ náš a on nás loví, lape nás do tých svojich sietí a len kvôli tomu, že my nevieme sa pustiť nejakého pocitu, nejakej túžby, nejaké vidiny, sna, predstavy a tak ďalej. No a v tomto, keď som skončil, prišiel kazateľ za mnou. Veľmi, nebolo to tu u vás, to vás ubezpečujem, to bolo niekde v Poľsku, dokonca až tam pri východnej hranici. A hovorí tento kazateľ, čo si to ty dovoluješ? Ty si znížil úroveň človeka na úroveň toho zvieraťa. Jak si to ty môžeš? Čo si ty za kazateľa? Jak si to ty môžeš dovoliť proste znížiť takto dôstojnosť človeka? A ja sa ho pýtam, a ešte sa ma opýtal, a kto si vlastne ty? Kto si ty, že si toto dovoľuješ? No ja som sa tak díval, trpezlivo som ho vypočul a hovorím mu, ty nevieš, kto som? Keď sa ma pýtaš, že kto si ty? Ty nevieš, kto som? Hovorím, vieš čo?
ja ti nebudem svedčiť o sebe. Ja ti dám telefónne číslo mojej manželky Zuzky, hej, a ty keď zavoláš tam a povieš, že ty chceš vedieť, kto je Alexander Barkovci, tak moja žena ti najdôveryhodnejšie povie, kto som ja. Nikto, ani moja vlastná mať ma tak nepoznala, ako ma pozná moja vlastná žena. Tak jej zavolaj. Ale má to jednu podmienku. Že akú? No, to má takú podmienku, že daj mi tvoje telefónne číslo tvojej ženy a ja sa opýtam tvojej ženy, kto si ty. A hovorí, vieš čo, tak je to v poriadku, tak to nechajme. Je to v poriadku. No, vidíte, bratia a sestry, pokiaľ človek nedostane pred seba zrkadlo, tak nepozná svoju tvár. Nevie, kto je. Pred mnohými rokmi sa obrátil jeden mladý človek, je tomu už 20 rokov, keď už hovorím o mnohých rokoch, viac ako 20 rokov. A ja som ho stretol, on ma stopoval a pekne, jak sme išli v tom aute, tak mi vydal svedectvo. Hovorím, a ja som Božie dieťa. Jo, tak sme sa potešili jeden druhému. No a ponúkol som mu možnosť prichádzať do zboru. On má veľmi dobré spoločenstvo. Dobre, hovorím, buď požehnaný, rozvíjaj sa tam, kde proste, ale keby si nemal, tak u nás máš priestor, môžeš prísť. Dlhé roky sme sa nestretli. A na benzínovej pumpe, jak som tankoval, tak som pozeral a naraz vidím, to je ten človek. A ešte som si aj meno pamätal, tak som ho oslovil a hovorím mu, Silvo, hovorím, to si ty? A hovorí, áno, to som ja. A to ste vy, kazateľ však? Hovorím, áno, ja som ten kazateľ. A hovorím, určite si prežil niečo pekné. Ja po toľkých rokoch, tak by som sa rád od teba niečo dozvedel. Iste si sa oženil, iste máš svoje deti, manželku, máš svoju rodinu. A on hovorí, oj, to nie je pre mňa. Hovorím, a čo je pre teba? A hovorí, no ja chcem taký slobodný život žiť, taký nezáväzný. A hovorím, a to ty si kresťan? A hovorím, áno, ja som kresťan, ja aj slúžim v zbore a tak ďalej. A tak mu hovorím, vieš čo, brat môj, ty nevieš, kto si. Že ako by som nevedel, však ja viem, kto som. Hovorím, ty nevieš, kto si. Ty keby si mal ženu, tá by ti povedala, že kto si ty. Ale ty máš len bratov a sestry, ktorí ťa tak hladkajú, ktorí ti tak pekne líchotia a povedie, joj, ty si taký milý brat, ty si, vieš, ako ťa potrebujeme. Keby teba nebolo, možno, že ani to spoločenstvo by nefungovalo. Ty si tak milý a tebe to tak lahodí. Vieš, ale keby si mal ženu, tá by ťa aj pohľadkala, ale keď treba, aj by ti nastavila zrkadlo, že kto si ty. Hovorím, ty absolútne nevieš, kto si ty. Lebo ti to nemá kto povedať. A odtedy mám veľký rešpekt, keď sa stretneme aj v meste, aj z druhej strany cesty mi kýva a zdraví sa mi, lebo on vidí, že mám pravdu. Bratia a sestry, my veľmi potrebujeme spoločenstvo Božieho ľudu. A ja vás veľmi prosím, aby ste si vážili bratov a sestry. Priateľov si vyberáme. Priateľov si môžem povedať, toto je môj priateľ, to je nie môj priateľ, toto, ale bratov a sestry dostávame. A viete, niekedy tom, ako ich dostávame, niekedy by sme si aj prijali, aby tam niektorí neboli, lebo niektorí sú takí, že ako im narastli ústa, tak rozprávajú. Viete, a to je niekedy nie dosť príjemné. Ale my potrebujeme poznať pravdu sami o sebe, prvorade. Preto prichádzame do cirkvi, do zboru. Nie, aby sme nejak emočne sa len naladili, aby sme, sú niektoré spoločenstvá, kde sa dostávajú do extáz a idú domov a v aute sa vadia. Rozumiete? To nie je ten účel.
Nie je ten účel, aby sme prišli a aby sme zažívali nejaké veci a nič sa s nami nedeje, nič sa nemeníme. Jednoducho sme tam, kde sme boli pred rokom, pred 10 rokmi a možno, že ešte aj horšie na tom. Spoločenstvo potrebujeme preto, aby sme sa dozvedali o sebe pravdu. A ja som veľmi vďačný, že ja môžem mať také spoločenstvo aj s mojou Zuzkou, že ona mi potom tú pravdu veľmi pekne povie. A ja sa veľmi teším na každú tú pravdu, lebo každá tá pravda vlastne mi pomáha odbúravať bloky, ktoré sú vo mne. Ja to sám sebe niekedy nevidím. Ja som si to v nevedomosti vytvoril v sebe, tie prekážky. Ale jednoducho ten druhý, ten, ktorý pri mne žije, ten, pri ktorom prechádzam, o ktorého sa dotýkam, tak jeho sa dotýkajú tie moje, jak by som to povedal, moje vrtochy, môj nezmenený charakter, môj nekristovský charakter, moje nekristovské jednanie. Toho sa dotýka to najbližšie. Takže buďme vďační. Tam, kde nie je to kontaktu, není ani zmeny. Preto Boh ustanovil, aby sme mali spoločenstvo. A keď sa už dvaja zhromaždia, Pán Ježiš už tam zasľubuje požehnanie, kde sa dvaja zhromaždia, alebo traja. Už som tam uprostred. Už tam formujem. Už tam pripomínam, čo je správne, čo je nesprávne, čo je dobré, čo nie je dobré. Takže radujme sa. Radujme sa tomuto. Ja sa veľmi radujem aj tomu, že viem, že sa za nás modlíte v Komárne. Je to tak? Modlíte sa za nás? Myslíte na nás? Ja viem o tom, že sa modlíte za nás a máte nás radi. A ja vám chcem tak krátko zreferovať. Tento rok sme z milosti Pána Ježiša len na jednom krstení, mali sme viaceré krsty, ale na jednom krstení sme krstili 50 ľudí. Ľudia prichádzajú a hlavne prichádzajú zo sveta, prichádzajú ľudia, ktorí dovtedy nemali s Pánom Ježišom čo spoločné. A aj všetky, aj tieto kázania, ktoré tuto proste odznejú, my to dáme na internet, dáme to na stránku a z Božej milosti ľudia hľadajú, kliknú, vypočujú si a Pán Boh koná divy a zázraky. Chcete takýto zázrak počuť? Proste jedna žena, mladá žena, chodila do Švajčiarska do práce. A naraz niekto prišiel v tom vlaku, prisadol si a predstavil sa, že on je Alexander Barkovci. Tak ale Alexander Barkovci, to som ja. A kto to mohol byť? On prišiel a na tú ženu tak silne zapôsobil, proste z neho taká zvláštna, proste niečo vyžarovalo a ona, len čo tento človek odišiel z tohoto kúpe, ona začala hľadať, že kto vlastne je ten Alexander Barkovci. Dala si to do Googla, no a samozrejme vyskočilo jej moja stránka, aj moje kázania, aj o mne tie správy, čo vie Google však. A hovorí, nie, toto nebol ten, toto je iný. A už keď 6-krát dala do Googla, že kto to je, tak predstavte si, povedala si, no tak konečne tak vypočujem, čo tento človek tu chce mi povedať. Hej? Hneď po prvom vypočutí kázania oddala svoje srdce Pánu Ježišovi Kristovi. A prišla to po 10 rokoch, prišla to povedať do zboru, do Komárna, a aby konečne aj osobne sa mohla stretnúť s tým bratom Barkovcim. Je to také zvláštne. A viete, na čo som prišiel? Že to robí Boh. Že Pán Boh poslal svojho anjela. To bol anjel Boží. To bol anjel Boží, ktorý sa jej takto predstavil a odišiel. A to bolo preto, aby tá žena začala hľadať.
A ona hľadala, našla a dnes je to radostné, spasené Božie dieťa. Tak sa radujeme z toho, že Pán Boh koná, veľmi koná aj u nás v Komárne a prichádzajú ľudia zo západu, z východu, z blízka, z ďaleka. To je veľmi ťažko povedať, že kto, kedy a odkiaľ. A dokonca sú to ľudia, ktorí ani nevieme, z akých spoločenstiev sú, ale keď kážeme Božie slovo, tečú im slzy po tvári a priznávajú sa k Božiemu slovu, priznávajú sa k Pánu Ježišovi Kristovi. A takto sa radujeme a plesáme. Takže chodíme, zvestujeme. Niektorí sa ma pýtajú, kedy sa venuješ zboru? Kedy sa zaoberáš s tými ľuďmi, čo sú v tvojom spoločenstve? Hovorím, proste ja mám na to ľudí. Proste ja nemusím byť tam, pretože mám 15 bratov slúžiacich, ktorí sú fundovaní, oni už ako kazatelia slúžia v tom zbore. A mám ešte aj ďalšie, aj sestry, ktoré vlastne idú a slúžia a zvestujú evanjelium, včetne mojej milovanej Zuzky. Takže to je tak nádherné, keď pustíte Ducha Svätého v práci, tak jednoducho Duch Svätý pracuje a vy môžete len povzbudzovať tie srdiečka a viesť ich ku Kristu. A ja viem, že toto je výsledok aj vašich modlitieb, toto je výsledok aj vašich prosieb, pretože sa dejú veľmi neobyčajné veci. Radujeme sa z toho, plesáme, ale niekedy je to aj veľmi na doraz. Viete si predstaviť, že pred 2,5 dňami sme sa vrátili z Francie. Cesta trvala viac ako 18 hodín. Prišli sme domov, no viete si predstaviť nad ránom, tak sme si niečo pospali, Zuzka popremieniala prádlo, vyprať bolo treba všetko, vyžehliť a už sme pakovali rýchlo, lebo musíme ísť do Karlových Varov. A nie sme tu ako tí, ktorí sme nejakí zničení alebo zbytí, ale práve naopak, tak sme povzbudení a tak sme šťastní, že tu môžeme byť s vami, že nevieme to ani vyjadriť. A to je to, že keď Boh pracuje, tak to nie je náš výsilok, to nie sú výsledky našeho ľudského, ale je to Božie. Ako tieto Božie veci môžeme dostať do pohybu? A to, ja viem, že ste tu aj z rôznych iných zborov a túžite po prebudení. Túžite po tom, aby sa naplnili vaše zbory, aby sa naplnili vaše spoločenstvá. Musíte si jednu vec uvedomiť, že všetko začalo, celé dielo Kristové začalo modlitbami a pôstmi. Keď si zoberiete, ešte sa nenarodil Pán Ježiš, tam bola Anna, ktorá zotrvávala neustále v pôstoch a modlitbách. Tam bol Simeon, ktorý sa modlil a očakával to spasenie Božie. Proste modlitby a pôst, to vždycky išlo ruka v ruke s prebudením. Prečo? Prečo je to tak? Bez toho sa nepohnú duchovné veci. Bez toho sú tie veci zablokované, prepáčte, poviem to tak po slovensky, zabetonované. Proste nepohneš s tým. Nepohneš ani so zborom, nepohneš ani s ľuďmi, nepohneš s nikým a ničím. Jednoducho to je zabetonované. Ty môžeš, to, čo pohne, duchovne pohne veci, tak to je, keď k modlitbám priradíš pôst. Ale musíš to robiť vierou. Tak, ako sa vierou modlíš, tak keď ti škrká v žalúdku a máš pocit a kričí ti tvoj žalúdok, že zober kus chleba, lebo zomrieš od hladu, proste tak ty musíš povedať, nie, ja nezomriem, ale budem žiť a toto, čo robím, má význam, pretože robím to vierou.
A všetko, čo je z viery, Bohu sa ľúbi. A to, čo nie je z viery, je čo? Hriech. To je minutie sa cieľa. To znamená, že ty musíš vstúpiť všetky tie Božie, tie vzácne veci, ktoré sa kdekoľvek vo svete pohnú, všetky začínajú modlitbou a pôstom. A tak vám poviem, že u nás v našom zbore už roky stále bežia modlitby a pôsty. A sú tu aj niektorí ľudia, ktorí sú účastní týchto modlitieb a pôstov. A Pán Boh dáva výsledky. Pekne vítame. Poďte ďalej. Takže modlitby, to je ten okruh, kde vlastne nás Pán Boh volá k tomu, aby sme sami zachovali svoj život od pokušenia. Bdejte a modlite sa, aby ste čo? Nevošli do pokušenia. Teda modlitby nás chránia, aby sme nevošli do pokušenia. Ale pôst, to je niečo navyše. A tento pôst vlastne rúca všetky tie konštrukcie, všetky tie diabolské, zabetonované, konštruované veci, ktorými nedokážeme pohnúť. Keby cirkev vedela, akú veľkú moc, akú veľkú, aká veľká výsada a moc jej je daná v modlitbe a poste, tak určite by sa postili. A samozrejme a modlili. Lebo toto sú veci, ktoré pohýňajú, tie zabrzdené, tie veci, ktoré sa nehýbu. A my toto vidíme teraz na Slovensku, pretože u nás neustále už niekoľko rokov nepretržite prebiehajú modlitby a posty a sú ľudia, ktorí sú znovu a znovu povzbudzovaní k tomu, aby to reťazové robili. A skutočnosť je taká, že všade na Slovensku povstávajú nové zbory. A medzi takými ľuďmi, o ktorých by sme ani neboli pomysleli. Medzi Rómami. Hej? Proste, keď by ste počuli kázať takého rómskeho kazateľa, tak by ste normálne cítili, ako sa Duch Svätý vylieva cez tú jeho službu. A ja s takou radosťou sa dívam a vždycky myslím, všetko to začalo modlitbou a pôstom. Bez modlitby a bez postu sa nepohnete. Bez modlitby a bez postu nepôjdete ďalej. Môj milovaný brat prečítal vlastne tému týchto večerov a povedal, že chceme zažiť niečo nové. A že chceme skúsiť niečo nové, poznať niečo nové. A toto sú tie nové veci, ktoré prichádzajú cez modlitby a posty. Spomínam si, že bolo to ešte v čase komunizmu a my sme so Zuzkou už vtedy veľmi túžili po prebudení. Proste tie zbory, ktorých sme fungovali, oni mali svoj systém, mali svoje pravidlá, mali svoj chod, poriadok, proste všetko, časový harmonogram, všetko to, tom nebola chyba. Boli dobrí kazatelia, boli dobrí poslucháči, ale nič sa nedialo. To bola taká duchovná suchota, že aj keď kazateľ kázal, sa mu prášilo z úst. Rozumiete? To bola taká suchota. A my sme so Zuzkou už tak si v srdci povedali, nie, my toto nemôžeme. My to už takto nemôžeme ďalej. Nikde sme to nehovorili, my sme sa rozhodli pre modlitby a post. Na striedačku sme sa modlili a postili pol roka. Jeden deň ja som sa modlil a postil, druhý deň moja žena. A takto to išlo pol roka. A po pol roku sa zrútil komunizmus.
ja nehovorím, že kvôli našim modlitbám a pôstom, ale aj. Koľko ľudí si Boh k tomu použil, to je jeho vec. Jeho je česť, jeho je sláva, on si to riadil, ale viem, že aj to, proste odpoveď bola táto. A začalo prebudenie. Ale nikdy prebudenie nie tak, moji drahí, prichádza do života, ako si to my predstavujeme. Ja keď som prišiel do Komárna ako kazateľ, tak mi povedali bratia a sestry, bratčanko, my sa už 30 rokov modlíme. 30 rokov modlíme za prebudenie. A nakoniec, keď to prebudenie tam prišlo, pretože sa obrátilo 70 ľudí zo sveta, tak jednoducho to nezvládli. Jednoducho povedali, no bratčanko, ale my sme si ináč predstavovali. My sme niečo iné chceli. My sme chceli niečo tak, čo by nám vyhovovalo, čo by nám tak lahodilo, čo by nám tak neskomplikovalo ten zborový život. Ale hovorí, ešte aj to, čo ty robíš, bračanko, ešte aj to nám komplikuje život. Ale mali pravdu. Ja som im komplikoval život. Pretože som privádzal ľudí zo sveta a tým ľuďom sa bolo treba venovať. Tým ľuďom bolo treba proste s nimi plakať, radovať sa a tak ďalej. A potom prišiel jeden starší brat a hovorí, bračanko, a s tými to vieš robiť a s nami toto nevieš robiť. Hovorím, brat môj, ty už 60 rokov chodíš do zboru, ty si mal tomto všetkom už predbehnúť. Ty si toto mal urobiť. Ja som sa mal od teba učiť. A ty chceš, aby som ešte ti cumlíky podával a riťku vytieral, alebo duchovne, rozumiete? Prepáčte, to je realita. To je realita. Lebo taký človek, ktorý sa obráti zo sveta, prepáčte, on potrebuje, aby bol prebalený, aby bol položený do čistého. A aj teraz prežívam za jedného človeka veľký vnútorný boj. A moja Zuzka to vie a hovorím, ako mu to poviem? Ako? Viete, proste to nie je tak, že niekomu odhalíte jeho náhotu a teraz sa pustíte mu proste zbavovať tej nečistoty. To je taký vnútorný boj a zápas, že vôbec si myslím, som ja vôbec toho hoden? Ale viem, že keď to neurobím, tak mu, prepáčte, to, čo tam nepatrí, tomu zničí zdravie. Duchovné zdravie. Tá zodpovednosť tu je. To znamená, bratia a sestry, že my musíme, keď bojujeme, keď sa modlíme za prebudenie, keď sa modlíme za to, aby nám Boh pridal ľudí, my potrebujeme ich nemanipulovať, ale starať sa o nich. Proste a vovádzať ich do viery. Každú vetu, každé slovo, čo vypoviem, to nie je slovo ľudskej múdrosti, ale slovo viery. Dobre ste počuli? To je slovo viery. Lebo ak ty budeš ľudskou múdrosťou tých ľudí proste uprávať a naprávať a tak ďalej, tak ich zničíš. Ty musíš, čo hovoríš, musíš to mať z Ducha Svätého zjavené a musíš byť vedený Duchom Svätým a jednoducho dať do čistého tých ľudí. A to je to. Aj v týchto dňoch prišla osoba a hovorím jej, máš už v srdci Pána Ježiša? No tak, mám. Hovorím, vieš čo, ale keď sa ti pozriem do tvári, ja tam všeličo vidím, len Pána Ježiša tam nevidím. Viete, to bolo tvrdé, čo som povedal. Hože, no ako? Akože to tam nevidíš? No, ty si už mu povedala, že mu oddávaš svoje srdce a tie oblasti svojho života. No nie, ale tak som povedala, že Pane, buď mojim pánom. Hovorím, dobre, ale tak sa čoho stal tvojim pánom? Keby som ti mal smajlíka tvojej tváre nakresliť, tak by som ti ho nie takto nakreslil, ale takto. A hovorí, no, máš pravdu, nemám radosť. No, vidíš, hovorím. Ja to z tvojej tváre čítam, že tu je nejaký problém. A hovorím,
Buď začneš od začiatku, ideme od gruntu, alebo potom si na svojej adrese. Ideme od začiatku. Bratia a sestry, keby ste boli videli potom toho smajlíka, ako odchádzala, ako sa usmievala, ako sa radovala. Nebolo jej treba povedať, že smajlík je takto správny a nie takto. A jednoducho zmenil sa ten vnútorný človek. Bola očistená od hriechov, ktorými Boha zarmucovala. Od hriechov, ktorými iných ľudí zarmucovala. Bola očistená od hriechov, ktorými hrešila proti svojmu telu. Bola očistená od hriechov svojho jazyka. Bola zbavená tých dedičných kliadieb, lebo sama hovorila, že má nejakú chorobu a lekári povedali, že to je dedičné. Hovorím, tak to, a mohla si zdediť niečo lepšie. Možno lepšie by bolo zdedí aspoň 100 000 eur, ako takúto hlúposť si zdedila. Hej, takúto generačnú kliatbu. A hovorím, ty si už Pána Ježišova, ty si toto nevedela, že nie. No tak bola roztrhnutá aj tá generačná kliatba. A bola si aj u veštkyni. A že koľko? A hovorím, a už si to riešila? No tak som spomínala Pánu Bohu. Hovorím, to nestačí spomínať Pánu Bohu. To treba vyriešiť. Krvou baránka Ježiša Krista musí každý náš prešlap, ktorým sme prešlapili do okultného sveta, musí byť vysporiadané. A teraz dobre počúvajte, čo som jej povedal. A všetko, čo nie je vysporiadané krvou baránka Ježiša Krista, všetko ti bude slúžiť na kliatbu. Ale potom bola očistená, oslobodená, uzdravená a radosť Pánova ju naplnila a plesaním išla ďalej. Viete, len čo som vám teraz povedal, to trvalo niekoľko minút. A keď zaoberáte sa s takýmto človekom, že koľko je toho času, keď ty musíš pozorovať na neho, a aby niečo ti neuniklo, aby to bol, ten človečik bol očistený krvou baránkovou, oslobodený, ospravedlnený a aby bol postavený do kráľovstva Božieho. Teda mnohokrát v tom, v čom sú ľudia zablokovaní, tak to sú okultné všelijaké praktiká. A potom aj vyšlo von z nej, že áno, stará mama robila to so mnou, a nebolo vtedy lekárov a utierala mi pocikanou plienkou oči a robili všelijaké. Takéto primitívne, hlúpe spôsoby mali tí starí ľudia, tie babky a starí ľudia, ale to bolo niečo okultné. A potom títo ľudia proste cítia, že sú poviazaní, cítia, že proste nejaké iné moci s nimi šijú a nevedia sa dostať do slobody. Potrebujeme tých, ktorí sa modlia za prebudenie. Bratia a sestry, ale keď príde prebudenie, ja sa pýtam, bude v Karlových Varoch, budú ľudia, ktorí budú viesť týchto ľudí k plnej slobode? Lebo to, čo nebude vysporiadané krvou baránkovou, ešte raz vám hovorím, to sa vráti ako kliatba. Do života jednotlivca, do života rodiny, aj do spoločenstva. A preto my snažíme sa robiť takú dôslednú prácu. Neviem, ako to mám ináč povedať, aby ste si nemysleli, že ja sa tu chválim. Ja vám len hovorím, proste, ako veci fungujú. Keď tieto veci nie sú očistené, keď tieto veci nie sú vysporiadané krvou, tak jednoducho človek sám má v sebe prekážky. A teraz môj brat prečítal toto slovo a tam to bolo, že proste tá pšenica, to je to, čo seje ten dobrý. Seje náš Pán a Spasiteľ Ježiš Kristus.
Teraz skontrolujte, ja veľmi prosím, nech sa nikto neurazí. Ja to nie preto kážem, aby ste sa otočili na opätku a odišli a urazili sa a niekto si myslel, že o ňom kážem. Nie. Alebo vlastne o tebe kážem. To znamená, že ak si tou pšenicou, o ktorej Pán Ježiš hovorí, tak si zároveň aj tým chlebom. A tým dobrým chlebom. Ty si tým, ktorý sa rozdávaš ako chlieb. Čo si myslíte, prečo ja chodím po celej Európe, aby som ja ukázal, aké mám sáko, ako mám kravatu, ako proste... Vôbec tu nejde o toto. Ja rozdávam chlieb. Ja rozdávam chlieb, pretože Pán Ježiš ma učinil tou pšenicou. Ale tu hovorí Pán Ježiš, že vo chvíľach, keď ten hospodár nebdel, keď nebol na stráži, tak prišiel nepriateľ a zasial tam kúkol. Ja som rozprával sa s bratom o tomto cestou, s bratom Marianom a on hovorí, že v Pôvodine je tam napísaná taká rastlina, ktorá je veľmi podobná ako pšenica. Je to určitý druh kúkoľa, ale to takmer nerozoznáte od pšenice. Ale viete, čo je, ako sa to dá rozoznať? A je aj nebezpečná, lebo jej semiačka sú veľmi horké a dokonca otravné. Spôsobujú otrávenie a spôsobujú horkosť. Takže keď by ste zobrali taký chlieb, v ktorom je namletý aj kúkol, zrná kúkolu, aj pšenice, tak za prvé také je to horké, že sa to nedá zjesť a za druhé je to otravné. To spôsobuje otravu, smrť to prináša. My môžeme byť veľmi rovnakí, veľmi podobní. My všetci môžeme povedať, my sme prijali Pána Ježiša. Amen. Mnohí, aspoň väčšina z nás. Sláva Bohu. No ale teraz kontrolujme, že či sme kúkoľ, alebo či sme pšenica. Že či tá naša služba, tie naše prejavy proste v rodine, vo vzťahu s deťmi, vo vzťahu s manželkou, že či to je chlieb, alebo je to plné horkosti. No. Ako prišla horkosť? Ako prišla horkosť do tvojho srdca? Pozrite, ani toto nevydržalo psychicky. Moje kázanie. Ako prišla tá horkosť do tvojho života? Brat môj, sestra moja, proste ty musíš zbaviť svoje srdce všetkej horkosti. Lebo horkosť, ten kúkol, keď sa vysemení, tak čo, bude z neho dobrá pšenica už potom? Nie, z toho bude zase len kúkol. Zase to bude rodiť horké. Žiadna zbúra, žiadny taký postoj v živote, kde sa búrim voči svojmu dieťaťu, voči svojej žene, voči jej rodine, voči svojmu zboru, voči štátu alebo voči celému svetu. Žiadna zbúra nie je ospravedlniteľná. Zapamätáme si to? Každá zbúra má v sebe koreň diabla. Každá zbúra. Niektorí mi prišli za mnou a hovorili, bratčanko, to a hovorím, upokojte sa, utíšte sa. Čakajte na Pána. Žite život Kristov a potom sa ukáže. To všetko musí rásť. Aj pšenica musí rásť spolu aj s kúkolom. A príde čas, keď Boh urobí v tom rozdiel, ale nie ty. A niekedy Pán Boh vie tak zasiahnuť, že skutočne očistí to spoločenstvo od tej kúkoly. Ale to nie je našou vecou. My musíme naplniť slovo Kristovo. A teraz vám chcem hovoriť o sebe, aby ste si nemysleli, že ja som taký svatý. Ja som ten najposlednejší z vás. Najnehodnejší tu stáť.
Viete, koľkokrát ma chcel zničiť ten duch horkosti. Viete, koľkokrát som si myslel, že už to nedám. Toľkokrát som si myslel, že už mi je koniec, že už ja nepovstanem z tohoto. Že taký úder, alebo takú zradu, alebo také niečo som prežil, že už toto je koniec, to je vrchol. Plakal som pred Bohom a hovorím, Bože, ja to už nedám. A cítil som, ako tá horkosť prichádza do môjho srdca. Ale som sa pokoril. Išiel som dole na kolena a povedal som, Pane, to nie je môj charakter, ale to je tvoja vôľa. A ja odpúšťam tým ľuďom. Ja to nielen, že odpúšťam, ja to zabúdam. A ja láskou idem premôcť to zle a idem objatím premôcť to opovrhnutie. A viete, aký je výsledok? Pozrite sa na mňa, ja som tu. Ja som tu medzi vami. Aby som vám povedal, že tento boj treba dobojovať. Ja som vám príkladom toho, že som bol povalený a myslel som si, že mi je koniec. Že ja to už nedám. Ale som sa ešte pokoril. Bol som v prachu, ležal som v prachu, ešte som hlavu nižšie strčil. A som povedal, Bože, a on ma pozdvihol. A znovu môžem milovať tých ľudí. A nie len milovať, ale objímem ich a žehnám. Lebo toto je chlieb. Toto je ten chlieb, ktorý nás zachráni, bratia a sestry. Ale naše horkosti, to sú semená kúkole. To je to, čo zabíja tvoj osobný život. A horkosť zabíja aj tvoje manželstvo. Horkosť zabíja tvoje vzťahy. Horkosť zabíja zborové spoločenstva. A všetko. Ničí to. Nerobte toto, moji milovaní. Prosím vás, na mieste Kristovom vás prosím. Uzdravte sa. A príďte k Pánu Ježišovi a povedzte mu. Nie je tomu tak dávno. Možno, že nejaký týždeň, 2, 3, neviem. Niečo sa ma tak dotklo a ja som zase povedal v srdci, no toto je už vrchol. Toto je, ja láskou tam idem, ja láskou toto robím a naraz úplne som bol podozrený, že proste, čo ja robím. A ja som vedel, že to z úprimného, čistého srdca robím. A tak som nechal v srdci túto bolesť. Viete, čo to urobilo? Za 2 dní ja som myslel, že tam, kde mám ísť na evangelizáciu, tam nebudem vedieť otvoriť svoje ústa. To ma zbavilo sily, to ma zbavilo motivácie, to ma zbavilo všetkého. Neviem, zažili ste toto? A potom som išiel Pánovi a hovorím, Pane Ježišu, čo ty máš za služobníka? Čo tento Alexander, čo to je za služobníka? Že po toľkých rokoch služby púšťa do srdca horkosť. Ty nemáš s tým problém, brat môj. Sestra moja, nemáš s tým problém? Alebo je už tvoje vnútro celkom zhorknuté? To je kúkol. To je kúkol. A kúkol sa vysemení a bude rodiť kúkol. A horkosť bude rodiť horkosť. Nie tak to má byť, moji milovaní, ale to tak má byť. Pokorte sa pod mocnú ruku Božiu a on vás povýši svojim časom. Buďte chlebom, nech vás lámu, nech vás trhajú a nech jedia. Buďte pokrmom svojim bratom a buďte príkladom. Lebo ak budete vypínať svoju hruď, že niečo dokážete, tak prídete na to, že nič ste v živote nedokázali. Pokorte sa. Poďte, spolu to urobme, bratia a sestry. Spolu to urobme. Tak zachrániš svoje manželstvo, tak zachrániš svoje vzťahy, svoje deti. Bez pokory to nepôjde. Bez pokory budú vidieť tvoju horkosť. Tvoje deti budú vidieť, aké máš horké srdce voči svojmu mužovi alebo voči svojej žene. A jednoducho oni si nebudú prijať z tohoto chleba,
Ale keď budú vidieť to odpúšťajúce srdce otca, budú vidieť to odpúšťajúce srdce matky, tak povedia, tento chlieb chcem, ja tento život chcem žiť. A potom prídu vnúčatá a povedia, starky, babka, chcem oddať svoje srdce Pánu Ježišu. A nemusí byť veľká evangelizácia. A nemusí byť nejaká okázalá, nejaká konferencia, alebo ja neviem čo. Tie deti jednoducho budú vidieť ten chlieb a prídu a budú prosiť o ten chlieb, aby sa aj oni mohli stať takým chlebom. Odpúšťajte si. Navzájom si odpúšťajte. Keby ste mali niekto voči niekomu čokoľvek, keby sme si my so Zuzkou neodpúšťali, už by sme dávno neboli spolu. Ale ja som veľmi šťastný, že vieme si zo srdca odpustiť, však maminka. A zabudnúť. Nielen odpustiť, ale zabudnúť. Viete, vtedy, keď vy odpúšťate, vy musíte urobiť čiaru. Vy musíte za sebou urobiť čiaru a nevrácať sa späť. A vtedy si to tak robil. A vieš, pamätáš sa? Vieš, čo si vtedy hovoril? A ja už si nepamätám. No a čo je? Nie. To takto nefunguje. Ty, keď odpustíš, a ja činím všetko nové. Nové veci chceme zažiť. Tak brat kazateľ dal nadpis tomu týmto večerom, že chceme zažiť nové veci. Nové veci môžeme zažiť len tak, ak zo srdca odpustíme a urobíme čiaru a nevráciame sa späť. Pochopil si to, brat môj? Áno? Sestra moja, tak toto robíte? Aj ty? Dobre. A ja viem, že to tak robíte. Za to som mal odvahu sa vás pýtať. Dobre. Pozrite sa, celý tento moment tohoto kázania a vôbec tej udalosti, toho, že tam to dobré sa zvrátilo na zlé, bolo v tom, že nebdel ten hospodár. Bratia a sestry, chcete vedieť, ako vypadá môj život? Ako som to ja pochopil? Možno, že niekto môžete vydať svedectvo lepšie, že vy to lepšie viete robiť. Ja sa budem radovať a plesať s vami. Ale ja som toto objavil. Jedným okom neustále sa dívam na Pána Ježiša a druhým okom sa dívam na to, čo mám robiť. Rozumiete? To znamená, že keď Pán Ježiš mi tak ukáže, tak už aj zastanem a nepokračujem. Poslúcham ho. Bdiem. Toto znamená bdieť. Keď hovorím, tak hovorím, ako keby Kristus hovoril. Keď sa pozerám, tak sa dívam, ako keby sa Kristus díval. Keď čokoľvek sa prejavujem, tak sa prejavujem, ako keby sa Pán Ježiš Kristus prejavoval. A keď nie, tak už nebdiem. Lebo každá myšlienka, každý skutok, všetko, čo robím, čo nie je podľa Krista, čo nie je Duchom Svätým vedené v mojom živote, je pod kliatbou a pod zlorečenstvom. A koniec je horkosť. Ja stretávam, viete, mnohých služobníkov, aj tých, ktorí už sú na dôchodku. A niektorých už neviete dostať ani na kazateľňu. A hovorí, nech slúžia mladí, oni si to pekne tak ospravedlnia, ale viete, mňa z kazateľní nedostanete tak ľahko. Ja som sa rozhodol, že kým mi brada jednoducho bude sa kývať, tak ja zatiaľ budem kázať Božie slovo. Lebo v mojom srdci to je ako zavretý oheň, ktorý tam blčí, ktorý tam pracuje. Ale v tej chvíli, ako náhle pustím do srdca horkosť, ako náhle pustím do srdca niečo, čo tam nepatrí, niečo, čo je v rozpore, čo je v protivenstve s Duchom Kristovým, tak okamžite ma to odzbrojuje, okamžite ma to činí neschopným a diskvalifikuje ma to. Moje vlastné hriechy, moje vlastné omyly, moje vlastné myšlienky, nie vaše.
Vy si môžete mysleť, čo chcete, ale moje vlastné myšlienky ma odzbrojujú. Moje vlastné myšlienky ma dostávajú mimo cesty. Preto potrebujeme bdieť. Lebo keď nebdieme, tak spíme. A čo hovorí písmo? Zobuď sa ty, kto spíš. Staň z mŕtvych a bude ti svietiť Kristus. Áno, my nemôžeme spať. My nemôžeme si tak uložiť a driemkať. Lebo veľmi rýchlo príde ten nepriateľ ako ozbrojenec a zaujme nás a jednoducho najprv nás oklame, potom nás okradne a nakoniec nás zabije. Chráňme sa tohoto. Chráňme sa, bdejme. Bdejte a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. A teraz si pozrite, Pán Ježiš vo svojej modlitbe učí nás jednej veci. Neuvoď nás do pokúšania, ale zbav nás zlého. Ja som si vždy, viete, ja od detstva som vedel túto modlitbu, bol som taký malý chlapček, mama ma to naučila a ja som to vedel recitovať. A vždycky som myslel, že to pokušenie, to sú tie susedové čerešne, ktoré proste halúz proste sa dotýka nášho plotu a že by som si že to je to pokušenie. Bratia a sestry, Pán Ježiš nie na takéto veci myslí, len že nám tu nejaké čerešne susedové trčia do dvora. Ale on myslí na takú situáciu, keď hovorí neúvod nás do pokušenia, kde vlastne, keď my dojdeme do toho pokušenia, tak my môžeme stratiť vieru. My môžeme stratiť dôveru v Boha. A teraz vám vysvetlím, na čo myslím. Vysvetlím vám, ako to myslím. Vy, keď napomínate svoje deti, alebo poviete im, Janíčko alebo Zuzanka, vynies prosím ťa kôš, hej. Pekne to vľúdne poviete. A Zuzanka, Janíčko vyskočia a skoro sa až pobijú, že kto ten kôš vyniesie do kontajnera, však. Proste sú tak poslušní. Ale kde? Ani nepočujú. Ocko, mamička zdvihnú hlas. No, komu bolo hovorené? No, pôjdeme. Ale poznáme ten príklad z písma, keď Pán Ježiš hovorí, že jeden z tých povedal, že pôjdem a čo? A nešiel. No a keď nejde, tak tá prísnosť sa stupňuje. Rozumiete? To je výchova Božia. Pozrite, prečítajte si, otvorte si Bibliu, otvorte si tie slova Pána Ježiša, ako krásne, vľúdne, ako taktne hovorí k nám, ako milo hovorí, odpusť, nehnevaj sa, zoberú ti košelu, daj aj kabát, proste učí ťa láskavo. Ale keď ty neposluchneš, už je zdvihnutý ten hlas. Potom je už zdvihnutý aj prst a potom je už zdvihnutá aj palica. A poznáme, jeden žalmista ako vyznáva. Tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. No, milý žalmista, pekne si prezradil, že aký si ty poslušný Pánovi. Keď už len prúd a palica ťa vie pohnúť k tomu, aby si konal Božiu vôľu. Ja ho nekritizujem, veľmi dobrú vec nám napísal, môžeme sa nad tým hlboko zamyslieť. Ale viete, keď už my čakáme na to, aby nás vždy len ten prúd a tá palica niekde švihla, tak ja mám obavu, že máme s tou pozornosťou veľké problémy a že vlastne nám môžu uniknúť niektoré veci, ktoré sa vľúdia do nášho života a potom sú nám na prekliatie, nie na požehnanie. A keď nepomôže ani prúd, ani palica, tak potom prichádzajú tragédie. Bratia a sestry, viete prečo?
A toto myslí Pán Ježiš. Neuvoď nás do pokušenia. To znamená, neuvoď nás do takého stavu, lebo keď už prídu, viete, keď príde ten úder, alebo keď príde tá tragédia do rodiny, tak už dávame si otázku, či ma vôbec miluje ten Pán Boh. Či Pán Boh o mne vôbec vie. Či je Pán Boh vôbec dobrý. Či je Pán Boh verný. Či je to ten, ktorého verím. A toto je už problém, keď ty už začínaš pochybovať o podstate Božej. A toto je to neúvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. A to má ale svoj postup. Staň sa tvoja vôľa, ako v nebi, tak aj na zemi. Aby som ja nevošiel do tohto stavu. Aby som ja nevošiel do tohoto pokušenia a do toho stavu, keď začnem uvažovať, či vôbec Boh je dobrý, či dobre to so mnou má úmysly, alebo zlé. Ale kde môžem za každých okolností povedať, Pane, dobre sú tvoje úmysly so mnou a dobre sú aj tvoje skutky. Na to je potrebné, aby sme sa poddávali Božej vôli, aby sme bdeli, aby sme nepustili ani jednu myšlienku. Bratia a sestry, takýto je môj život. Ja vám nerozprávam nejaké kázanie len preto, aby ste tu počuli niečo zaujímavé, niečo. Ja vám hovorím svoje svedectvo svojho života. Ja takto bdiem. Keby to tak nebolo, už moja Zuzka by mala obhryzené uši. A ja by som možno ani brmbolec nemal na krku. By sme sa žrali navzájom. Hrízli by sme sa navzájom. Prepáčte. Vidím, že sa na tom dobre zabávaš, sestrička. Vidím, že s tým už nemáš problém. Sláva Bohu. Halleluja. My všetko, čo neustriehneme, tak to všetko nás veľmi a veľmi dotrápi. Nebude mať moja Zuzka mi za zle, keď poviem, že teraz, viete, išli sme do tej Francie. Tam toľko hodín, ako aj naspäť, proste jednoducho to vyčerpanie. Tam konferencia, baptistická konferencia bola, proste tam som prednášal, služba, modlitby, proste jedno za druhým. Bolo to veľmi náročné. A do toho nám ešte prišli strechári a povedali, že no prvne, že idete do toho Francúzska, rozobereme vám strechu. to je katastrofa. Proste majstri vám robia na dome a vy nie ste doma. Chápete? No čo sa stalo, čo sa nestalo? Prišli sme domov a doma myši. Vy nemáte však myši. Vy bývate na 5. poschodí, tam nedolezu. Ale vy, ktorí žijete na dedine, vy veľmi dobre viete, že nemôžete nechať otvorené ani na chvíľu vchodové dvere. Tak je. Ktorí takto žijete v takomto rodinnom dome? Zodvihnite ruku, aby som vedel, že nás správne mesto kážem. Takže máte rodinný dom a aj vy musíte bdieť, aby nevošla myš. Lebo keď vojde myš a nebdejete, no tam vám narobí rodeo. Jedna myš vám urobí také rodeo v dome, že jednoducho vás naučí ešte aj tancovať s metlou. Aj s portvišom. Jeden kazateľ takto prišiel o svoju kazateľskú funkciu. Že pustil do domu myš. Chcete počuť ten príbeh? Pošla myš, lebo nebdeli. A oni mali dobrý vzťah s manželkou a tak kazateľ proste odvážnejší ako žena. Obyčajne tie ženy sa boja myši, neviem prečo, to sú tak milé zvieratka, ale boja sa, no. Vy asi nie, no ale u nás to je ináč. A aj v živote tohoto kazateľa bolo to tak, že vošla dnu myš. A kazateľka povedala,
musíš odstrániť tú myš, lebo ja tu nedokážem existovať v tom dome. No tak čo? Čo mal po ruke kazateľ? Mal portvíš. Viete, čo je portvíš? Čím sa zametá. To je portvíš, hej, a naraz myš vyskočila a kazateľ bác a ona, pretože tá myš zase vyskočila a nevedela kazateľka, že skadiaľ skočí, tak zvýskla. Wow, wow! Za každým, jak buchol s tým portvíšom. Wow, wow! Ten problém bol ten, že prišla na návštevu medzi tým jedna vzácna sestra ich zo zboru. A naraz počujú. Bum! Wow! Kazateľ bije manželku. Toto by som si nebol pomyslel. A zase, bum! Uá! A výkrik, a skákanie, a buchot. Ja ani nejdem dnu. Musím to povedať starším zboru. No povedala to starším zboru. No a pretože všetci mali dobrý vzťah, lebo oni boli takí milí ľudia, nemal odvahu nikto, kto by im povedal, že čo je problém, nech im vysvetlí, že prečo manželku mláti. A tak sa rozhodli staršovstvo, že prepustia kazateľa. A jemu to nevliezlo do palici, že prečo mňa prepúšťajú, že všetci ma majú radi. Veď proste my si tu žijeme taký pekný život. Jak je to možné, že k tomuto došlo? No a potom, keď už bol deň rozlúčky, keď už posledný deň sa lúčil kazateľ s tým zborom, tak hovorí, viete, nalejme si čistej vody do pohára. A povedzte, prosím vás, ja stále cítim, že vo vás je nejaká nedôvera. Prosím vás, my už odchádzame, ale chceli by sme vedieť, že prečo sa tak zmenil váš postoj ku nám. No a tá milá sestra prišla a vydala svedectvo. Prišla som k vám a keď som prišla ku dverám, naraz som počula, ako mlátiš svoju ženu s portvišom. A ona ako škrieka, ako kvíli od bolesti. A ja by som si to o tebe nikdy nebola pomyslela. A oni rozmýšľali, a kedy to bolo? No a hovorí, no vtedy a vtedy. A hovorí, už viem. Vtedy nám vošla myš do domu. A my sme túto myš naháňali portvišom. A moja žena za každým, ako som uderil tým portvišom, zakvílila, zavískala a tak ďalej. A vtedy sa vlastne dozvedel, že nebdeli. Bratia, sestry, toto je taká zaujímavá epizóda zo života jedného kazateľa, ale koľko takýchto myší sme pustili, kde si domýšľame potom o našom vzťahu, že aký má ten brat vzťah s Pánom, akú má tá sestra ten vzťah s Pánom, alebo všelijaké tie myši a myšky sme popúšťali a tie naše reakcie proste spôsobili to, že či máme, či nemáme nedôveru. Bdejte a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. My musíme, bratia a sestry, každú myšlienku, každé slovo, každý prejav, všetko, čo hovorím, všetko, čo robím, všetko musím bdieť nad tým, aby z toho nevyšlo niečo, aby moja žena niečo ináč nepokopila, aby moje deti niečo ináč nepokopili. Lebo sa to môže stať. Spomínam si, ako ten môj najmenší, niečo sme sa rozprávali so Zuzkou medzi sebou a hovorí, a ty si nepamätáš, tatínko? No a tatínko je taký, že si veľa všeličo nepamätá a potom ja som hovoril, no ako si ja môžem všetko pamätať, to je nemožné si všetko pamätať. A vidím, ako sa ten najmenší zarmútil a hovorím, čo je, synček môj? A ja vidím, že ty vôbec nemáš rád tú moju mamičku. Vidíte, špatne vysvetlené veci. A Zuzka musela mu vysvetľovať. A hovorí, synček môj drahý, ale to nie je o tom, že sa nemáme radi. My si potrebujeme vysvetliť, vykonzultovať veci, vyjasniť. Vidíte, ešte aj tón našej reči, ešte aj tón našho slova, všetko
Môže prísť ako pokušenie, môže prísť ako niečo, čo zapochybujeme. Takto hovorí so mnou moja žena, ona, ktorá hovorí, že ma miluje. Alebo tento muž je taký, proste, nevie mať trošku trpezlivosti. Bratia a sestry, ešte aj pri tom všetkom, že bdiete a chránite sa, aj tak príde ten zlý a napadne vás. Nie je tomu tak dávno. Viete, moje Zuzke srdiečko, moje láska moja, duša moja, proste toto je ako celodenná pesnička od rána do večera. A ona mi hovorí, srdiečko, tuto mi tečie voda, alebo mohol by si mi to... A na takom mieste, rozumiete, že mňa poskladať ako cološtok, to je veľmi ťažko. Viete, keď som mal 30 rokov, tak sa ma dalo ohýbať, proste ale teraz už proste som skoro ako jablko, alebo jak balón. A teraz choď a tam sa pokrč a proste skús sa tam dostať. A ty, viete, už aj tie roky to robia, že už ani klby sa ti tak nepoddávajú, ani sa zohnúť a ty tam montuješ a nejde to, nechce chytiť závit a neviem, čo to bolo, ale niečo mi povedala Zuzka, hovorí, daj pokoj. Tatínko, čo to ako, čo? Viete? Z jedného netrpezlivého slova, ale nie z nejaké nadávky, nie z niečoho takého, ale z jedného netrpezlivého slova, ona začala pochybovať, že no tak ty mi hovoríš srdiečko, ty mi hovoríš láska moja a ty takto. Zavrzga to. Spýtajte sa ma, koľkokrát som pýtal odpustenie. Ja viem, že ona mi hneď na prvé odpustila. Ja som si tak uvedomil moje zlyhanie. Len to, že som povedal, daj pokoj. Hej? Lebo to bolo, že čo ona chce odo mňa, ale to, že som bol pokrčený a už ešte aj za ten dých, ktorý som vedel ešte uľapiť, som bol vďačný a ona ešte niečo chcela prišrobovať. No, daj pokoj. Musel som ísť veľmi, veľmi hlboko do pokory, aby ona uverila, že ju ozaj tak milujem, ako aj hovorím. Bratia a sestry, bdejte a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. Z malých vecí prichádzajú veľké veci. Z malých, nedostriehnutých vecí prichádzajú veľké zranenia. Vidím tu krásnych mladých ľudí, vidím krásne mladé manželstvá a manželstvá. Ja som vďačný za každého jedného z vás, ale ak nebudete bdieť, ak nebudete chrániť každú myšlienku, každé slovo, každý pohľad, každý prejav svoj, tak diabol obchádza vás ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. Dá sa vôbec takto žiť? Dá sa takto žiť? No ja vám hovorím, dá. Dá sa, ale musíme, ešte aj vtedy, keď sa nám v tom darí, ešte aj vtedy musíme dojsť k tomu bodu, že sa vieme pokoriť úplne hlboko až do prachu. Až do prachu. Lebo ak sa nedokážeme pokoriť, tak všetko nadobúda svoje grády. Všetko rastie, všetko sa proste, to je ako kvás, ktorý sa dvíha. Ešte pred chvíľou bol takéto úrovni, za chvíľu už bude také. A bude proste, a naraz jednoducho s tým už nespravíš nič. Ja som to sám svojej mysli zistil, že 2 dni som nechal vo svojej hlave myšlienku, že ten človek ťa nemá rád. A viete, čo z toho zišlo? Že som myslel, že nebudem vedieť už na konci týždňa ani ústa otvoriť na kazateľni. Toto ide diablovi. Aby nás odzbrojil, aby nás oklamal, okradol a potom, aby nás zabil.
Ja som veľmi vďačný, že ste trpezliví a že ma počujete a počúvate. Len vás veľmi prosím, robte to. A odpúšťajte si navzájom. Keď vidíš, že ten človek, ten druhý má snahu a vidí, že urobil zle a pomýlil sa, alebo povedal niečo zle, alebo sa zachoval tak, ako sa nemal a vidí, že ho to bolí, vyjdi mu ústrety. To je to Božie. Pozri sa, otec nečakal márnotratného syna v obývačke a nečakal ho v kresle, ale vyšiel mu v ústrety. Keď ten syn robil kroky, on išiel voči nemu. Išiel, bratia a sestry, choďme si jeden druhému v ústrety. Nesúďme sa a nebudeme súdení. Neodsudzujme sa a nebudeme odsúdení. Ale čiňme si milosť navzájom, aby sme získali milosť. A to je to, že sme zobrali z jeho plnosti, a to milosť za milosť. A bez tejto milosti, ak my nevieme robiť, ja neviem, ako to vy robíte, sestry, ale ja veľakrát tej pastorácii sa stretávam s tým, že sú niektorí, ktorí tvária sa urazenie. Tvária sa, mne bolo ublížené. A ja mu to dám pocítiť. Môže sa koriť, môže. Bratia a sestry, nie, to takto nefunguje. Nie. Vy idete v ústrety. Ja som veľmi vďačný mojej Zuzke, že vtedy, keď vidí, že to myslím úprimne a korím sa pred Bohom, aj pred ňou sa pokorím, tak ona mi vie odpustiť. A takisto aj ja jej. A nespomínam viac. To, čo spomínam aj teraz, spomínam preto, aby nám bolo dobre. Aby nie prúd a palica nás potešovali. Aby nevošli sme do pokušenia, v ktorom budeme, niečo sa stane s dieťaťom, alebo ja som poznal kazateľa, ktorému dieťa išlo do buddhizmu. Rozumiete? A jednoducho, ešte ani vtedy sa nevedel spamätať ten kazateľ z toho, čo už všetci videli, že mal by z toho činiť pokánie. Takže tu nejedná sa len o kazateľa, o každého jedného z nás. Každý jeden sme kazateľom na svojom mieste. Každý jeden sme zodpovední. Všetci sme evanjelisti. Neobhajuj sa, neočisťuj sa. To, čo nie je očistené krvou baránka Ježiša Krista, hoci aj z tvojej minulosti, to je kliatba na tebe. A tú kliatbu nevezme nič z teba dole, len krv Ježiša Krista. A to, aby to krv baránka zmazala, potrebuješ sa pokoriť, potrebuješ ísť do posvetenia. Usilujte o svetosť. Usilujte o pokoj jeden s druhým. Lebo bez tohoto nikto neuvidí Pána. Viete, aká je to cena? To je cena všetko za všetko. Ja som povedal Pánu Ježišovi, ja urobím všetko. V týchto dňoch som s kým si volal a prosil som tú osobu, aby odpustila, aby ona išla v ústrety tomu druhému. A hovorím, brat môj, ale ja by som musela ísť sama cez seba by som to musela ísť. A hovorím, a sestra moja, keď Pán Ježiš vyznával nám lásku, tam na kríži, on ukázal, ako nás miluje. Tam otvoril brány do neba. A my sme klincovali ho. My sme ho tam zabíjali svojimi hriechami, svojou neverou. On nemusel ísť sám cez seba, nemusel ísť sám proti sebe. Hľa, tento mi klince tlčie do mojich dlaní, klince proste vyvolávajú rany v mojom tele. A ja ho milujem. A on nepovedal, vieš čo, teba nemilujem, teba nenávidím, choďte odo mňa, však si Pán Boh s vami vy. Nie.
Rozumiete? On išiel proti sebe. On išiel sám cez seba. Ak nepôjdeš sám proti sebe, keď si nič z tohto kázania nezapamätáš, ale toto si zapamätaj. Ak nepôjdeš sám proti sebe, ak nepôjdeš sama cez seba proti sebe, prehrala si už dopredu boj. Lebo Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. No cena nasledovania Pána Ježiša je táto. Možno, že ste čakali odo mňa iné kázanie. Ale mne toto dal Pán Ježiš. Sme ochotní činiť pokánie. Pozrite sa mi do očí. Nedívajte sa pod lavicu, lebo tam nič dobrého není. Pozrite sa mi do očí. Chceme činiť pokánie? Ja chcem ísť touto cestou. Ja vám vyznávam, bratia a sestry, hanbím sa za to, že keď som bol mladší, som túto cestu nepoznal. Ja som kázal, ja som hlásal evanjelium, ja som privádzal ľudí ku Kristu, ale nevedel som ísť sám cez seba. Nevedel som ísť sám proti sebe, len do určitej miery. A keď to už sa mi zdalo moc, tak som povedal dosť. A vtedy, viete, keď človek povie sám sebe dosť, tak tam ostane, kým sa neodblokuje. Kým neučiní pokánie a nepovie nie, ja idem cez seba. Ja idem až dole. To nové začína tam dole. To nové nie je to, že ja tu sa ukážem a niečo poviem, niečo veľké a ľudia hýkajú. Ale to nové začína tam dole. Tam, keď odpustím, keď milujem. Aj keď som 1000-krát bol zranený, aj keď 1000-krát som bola odvrhnutá a ja znovu dokážem milovať ako tam na počiatku. To sú tie nové veci. Ak tieto veci budeme žiť a tieto veci budeme kázať, tak sa budú diať veľké veci v našich zboroch a v našich spoločenstvách. A tu je moja manželka, môže potvrdiť. Taký tlak, veľký tlak je k nám do Komárna na tie zhromaždenia, lebo vedia, že raz v mesiaci som doma. A ľudia už objavili aj mojich vzácnych bratov, ktorí sú v našom zbore, ktorí nádherne slúžia k oslobodeniu. A idú touto cestou. A platia túto daň, túto cenu toho nasledovania Ježiša Krista. A ľudia prichádzajú z východu, zo západu, zo severa, z juhu a sú oslobodzovaní. Keď my sme otrokmi svojho ega, čo dáme tým druhým? Keď my sme otrokmi svojich vlastných hraníc, ktoré si vytvoríme, keď si povieme dosť, toto už je to príliš veľa. Kedy to povedal Pán Ježiš na kríži? Už je to príliš veľa. Kedy? Bratia a sestry. Povedal niečo také. Nasleduj jeho príklad. Nasleduj jeho šlapaje. Rob to takto. Ja viem, že toto je veľmi tvrdý pokrm. Ale ako požujeme a prehltneme, bude z toho veľké požehnanie. V našich rodinách aj v našich zboroch. Amen. Budeme sa modliť. Zo srdca ti ďakujeme, drahý nebeský Otče, že si poslal nám z neba ten chlieb života, ktorým je Pán Ježiš Kristus, ktorom nebolo ani zrnko horkosti. Ten chlieb je ten, ktorý dáva zmysel, ten, ktorý dáva chuť, ten, ktorý dáva chuť do života a silu a požehnanie. Pane, není v ňom žiadneho zrniečka horkosti, žiadneho kúkoľa. Pane Ježišu, otvor nám naše oči, naše srdcia, celú našu
bytosť, aby sme pochopili, že ak máme horko v svojich srdciach, tak sme otvorili nepriateľovi a že sme nebdeli, pustili sme tú myš, pustili sme to protivenstvo, ktoré prevracia náš život a ničí naše ciele, naše túžby. Pokorne prosím, Pane Ježišu Kriste, aby si dal do nášho srdca pochop, aby sme pochopili, že jedine cesta pokory, jedine cesta pokáňa a jedine cesta, keď ustupujeme jeden druhému a jeden druhému máme za vyššieho od seba, jedine táto cesta vedie do pokračovania, do zveľaďovania a do plného požehnania. Ó, Pane, ďakujem Ti za týchto drahých poslucháčov. Ďakujem Ti za tieto srdcia, ktoré si urobili aj dnes večer takú veľkú cestu. Mnohí z mnohé kilometre urobili, aby sem prišli, aby počuli túto pravdu, aby jedli tento chlieb, ktorý je bez horkosti, bez obmedzenia, bez toho, že nikdy nepovieme nie. Ale áno, Tebe, ó Ty drahý Duch Ježišov, Duch Svätý. A teraz, keď takto máš sklonenú svoju hlavu a svoje srdce pred Bohom a tak prežívaš, že Pán ti otvoril oči, že zasvietil do tvojho srdca a chceš to všetko zmeniť. Chceš to nové, to pekné, to, o čom tu brat hovoril na začiatku. Chceš to nové, Kristu. Zodvihni svoju ruku. Budem sa za tebou. Buďte požehnaní. Budem sa za vás modliť. Buďte požehnaní. O, vďaka Ti, Duchu Svätý. Vďaka Ti za tieto srdcia. Vďaka Ti za tieto duše, za ktoré si tak draho platil, že si dal svojho jednorodeného Syna, Pána Ježiša Krista, ako ten živý chlieb, ako ten chlieb, ktorom není ani zrniečko horkosti. O, vďaka Ti, Pane Ježišu, v tom Tvojom drahom mene žehnám týmto drahým srdciam, žehnám týmto bratom i sestrám, i tým malým, i veľkým. O, ďakujem Ti za to, Pane, že začínaš nové veci v našom živote. Že my nielen počúvame tu človeka ako nejakého speváka, ktorý pekne spieva, ale my chceme počúvať, čo spieva a čo hovorí, aby sme mohli žiť a aby sme mohli uviesť život aj v našom okolí. Osláv sa v našich životoch. Buďte požehnaní, bratia a sestry. Buďte plní Ducha Svätého. Nech milosť Ježiša Krista, nech sa dotýka vašich srdc, nech sa dotýka každého vášho bdenia a radujte sa z toho, keď vždycky môžete pred tou myšou, keď pred tým kúkoľom, alebo pred tým, kto chce zasiať kúkoľ, môžete zavrieť mu pred nosom dvere a povedať, moje myšlienky sú myšlienky Pána Ježiša Krista. O, vďaka Ti, Pane, požehnaj tieto srdcia. A teraz, keď pôjdeme domov do svojich domovov, nedovol, aby to vyzobali vtáci, ale aby sme o tom mohli premýšľať dňom i nocou. Na Tvoju česť, na Tvoju slávu, na našu záchranu, požehnanie a potešenie a plnosť nášho života. Amen. Ďakujem vám, bratia a sestry, za pozornosť. A verím, že som nikoho neuvrhol do nejakej depresie, ale že som vás priviedol k radosti. K radostnému začiatku vašich budúcich dní. Buďte plní Ducha Svätého. Pán s vami. Pokoj vám. Poprosím ešte brata kazateľa, aby si na záver ukončil.